Mestská knižnica mesta Piešťany oslavuje 95 rokov od svojho založenia. 22. júla 1919 sa obecná rada rozhodla založiť verejnú obecnú knižnicu vyčlenením sumy 60 halierov zo svojho rozpočtu na jedného obyvateľa ročne. A tak v roku 1925 bola otvorená obecná verejná knižnica v novej budove štátnej mešťanskej školy Tomáša Garrigua Masaryka, dnešné gymnázium Piera de Coubertina. 7. apríla 1988 bola slávnostne otvorená novopostavená budova knižnice na Školskej ulici, postavená podľa projektu architektov Bohuslava Perneckého a Mariany Boďovej. Medzi rokmi 2011 a 2012 prešla knižnica rozsiahlou rekonštrukciou a získala tak nový šat. Predstavitelia mesta si uvedomujú vzdelávaciu, ale aj reprezentatívnu funkciu knižnice. Výdatne podporujú jej modernizáciu, aby dôstojne reprezentovala mesto, v ktorom sa stretáva takmer celý svet. Toto jubileum si budeme pripomínať po celý rok rôznymi podujatiami. Pripravili sme pre vás dvojdňovú oslavu. Môžete sa tešiť na dramatizované čítanie, tvorivé dielne, divadielko, ale aj informačnú hodinu s knihovníkom. Tak, oslavujte s nami!